V útorok sa v Župkove konali po prvý raz školské majstrovstvá v cezpoľnom behu. Zišlo sa tu zhruba 140 žiakov z celého Banskobystrického kraja. Sú 4 hlavné kategórie, to znamená, základné školy majú 2, chlapci, dievčatá, a to isté majú aj stredné školy, chlapci a dievčatá. Z akých miest a obcí sa tu zúčastnili? Toto, čo sa tu nachádza, tak tu sú víťazi okresov už. Tu sú už víťazi okresov, to znamená, zo všetkých 13 okresov v našom kraji sú tu víťazi jednotliví. To znamená, že oni urobili najskôr základné kola okresné a skoro všetky okresy urobili, okrem Detvy. Detva nominovala, lebo nerobila okresné kola. Zo Žarnovického okresu do tohto krajského kola postúpili dievčatá zo základnej školy Župkov, chlapci z Malej Lehoty a chlapci a dievčatá zo strednej školy a gymnázia z Novej Bane. To, či mládež naozaj málo športuje, sme sa spýtali osoby na najvyššie kompetentnej, halovej majsterky Európy, ktorá vytvorila v 1983 dodnes neprekonaný československý rekord v skoku do diaľky. Tá mládež, myslím si, podľa vlastných skúseností, aj tým, že pôsobím v školskom športe, myslím si, že tá mládež sa mení z roka na rok. Stáva sa, alebo už je pasívnejšia, je to náročné priviesť deti k nejakým aktivitám pohybovým, k motivácii, ale nemyslím si, že je to chyba len v deťoch, myslím si, že to je chyba aj v systémoch v spoločnosti a vlastne vieme, čo ako vlastne tejto spoločnosti, čo všetko sa deje, myslím, že to je vzájomne poprepojované. Neobviňoval by som len deti, že sú iné alebo menej pohyblivé. Myslím si, že všetko so všetkým súvisí. Nič lepšie pre život, pre výchovu ako šport neexistuje. Šport rozvíja charakterové, vôľové vlastnosti, rozvíja sebadisciplínu, ukazuje ten najlepší spôsob, ako sa presadiť v živote. Čiže šport je naozaj fenomén, ktorý v súčasnosti chýba mládeži. Predsa vieme, že sú miliardové investície do takých technológií, ako sú počítače, čiže informačné technológie, a proti tomuto sa veľmi ťažko bojuje. Ak si rodičia, ak si kompetentní, ktorí sa podieľajú na výchove, uvedomia, aký je dôležitý pohyb pre zdravie, pre život, tak myslím si, že až vtedy môžeme tieto veci vysvetľovať a zavádzať do praxe. No chlapci a dievčatá, ktorí sa zúčastnili tejto súťaže, určite do tejto kategórie nepatria, veď hovoria za nich výsledky. V kategórii žiačok základných škôl v cezpoľnom behu na 1800 metrov zvíťazila Júlia Machiniaková zo základnej školy Valašská. A trénuješ často? No tak ja robím biatlon, tak hej. A trénuješ kde, v škole, alebo niekde akože pomimo školy? Pomimo školy máme vo Srbli tréningy. V kategórii žiakov základných škôl v cezpoľnom behu na 3000 metrov sa na prvom mieste umiestnil Daniel Naď zo základnej školy Janova Lehota. Ja hrávam futbal, čiže mám tréningy 4 do týždňa, takže trénujem futbal. Aké sú tvoje športové úspechy už? Sme s chalanmi majstri Slovenska v štafete na 4x200 metrov a neviem, asi žiadne už potom. V kategórii žiačok stredných škôl zvíťazila v behu na 3000 metrov Ivona Fialková z gymnázia Jána Chalúbku v Brezne. Zúčastnila som sa na majstrovstvách sveta, minulý rok som bola 7. a snažím sa dostať do reprezentácie čo najvyššie a dúfam, že mi to pôjde, uvidíme. No a v kategórii žiakov stredných škôl v behu na 5150 metrov zvíťazil Jan Dubašák zo strednej školy v Kremničke v Banskej Bystrici. Som na škole zameraný na atletiku. Trénujeme každý deň po obede a útorok, stredu máme dvojfázový tréning, takže aj cez školu. Mal si nejaké úspechy už? No už mám nejaké úspechy. Som 5-násobný majster Slovenska na 800 metrov, 1500 metrov dvakrát a 2 km prekážok tiež dvakrát. A tento rok by sme chceli aspoň teraz tieto cezpoľné behy vyhrať majstrovstvá Slovenska družstiev. Všetci víťazi sa týmto prebojovali na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa budú konať už budúci týždeň 16.10. v Liptovskom Mikuláši.